Mal som 10 000 sledovateľov a nezarábal som zo sociálnych sietí nič. Počet sledovateľov rástol, lebo som pridával 3 príspevky denne, ale predaje stáli. A to preto, lebo som spravil jednu hlúpu chybu. Nič som nepredával. Tvorba je jedna vec a predaj je druhá. A jedno bez druhého nemôže fungovať, lebo keď zaklopeš na dvere a človek ťa nespozná, pravdepodobne zabuchne dvere. Ale keď zaklopeš na dvere a človek povie: "Čau Dominik, teba poznám po dnu", tak je 1000-krát väčšia šanca, že si od teba kúpia. A ja by som sa začal živiť aj vďaka tvorbe oveľa skôr, keby som toto počul.